takže pozerajte tu. US Steel, Košice! Lebo si myslím, že je to dobré byť dobrovoľníkom a prispieť aspoň takou troškou do mlyna a pomôcť ostatným ľuďom. Krv darujem od 18 rokov a presne 40. mám dneska odber. A dnes sme sem prišli aj s manželom. Manželov je to, mám taký pocit, 12. odber. 13. odber je to jeho. A my sme sa tak ako navzájom nahecovali, teda ja som ho trošku nahecovala, aby prišiel aj on, lebo si myslím, že je to naozaj veľmi jednoduché. Donesli sme aj syna, aby aj on mal možnosť vidieť, že skutočne nič ťažké, nič komplikované a život ohrozujúce to nie je. A dúfam, že rozšírime rady darcov potom aj s deťmi. Ten význam tejto akcie nespočíva len z hľadiska darovania krvi, ale aj z hľadiska si uvedomenia vo všeobecnej rovine dobrovoľníctva. Ďalší význam spočíva v tom, nie malý, že prídu ľudia, ktorí nie sú pravidelnými darcami krvi, ale pri tejto príležitosti ich to osloví a prídu darovať krv. Aj dnes máme zatiaľ 6 prvodarcov, ktorí ešte nikdy nedarovali krv. Ľudská krv je najdrahšia tekutina na tom svete pre všetkých ľudí. Ľudia nosia rôzne veci, hlavne také, že trička, nohavice a zvyčajne tak, čo už nenosia, alebo po starých rodičoch. Nebolo vám ľúto vzdať sa týchto vecí vašich, čo ste mali predtým na sebe vy alebo manžel? Nie, lebo ja som schudla a tým pádom tie veľké veci nemôžem nosiť. Hoci sú nové, dobré, ale nemôžem nosiť. Do kontajnera je to škoda, lebo to sa niektoré veci treba, aj moja dcera málo nosila a sú tu. Zbierka trvá 2 dni a je určená pre klientov arcidiecéznej Charity Košice, konkrétne pre Krízové centrum pre matky s deťmi a pre ľudí na Bosákovej. Veľmi radi sa zapájame, lebo je to potrebné pre tých ľudí, ktorí sú skutočne v núdzi. Tie veci pôjdu do krízových centier a to na rôzne miesta. Oáza Nádej pre nový život v Bernatovciach, kde sú dôchodcovia. Potom dávame do Košickej na Vsi, to je krízové centrum. Potom ide to do Prešova, kde sú malinké deti, väčšie a proste rôzne. To je podelené na všetky tie organizácie, ktorí to ozaj potrebujú. Na vrecia sa počíta, tak sme mali, okolo 100 vriec sme mali. Ľudia majú záujem o túto zbierku, nosia veľa vecí, takisto ako minulý rok, aj tento rok zbierame síce krátku dobu zatiaľ, ale už nám priniesli dosť veľa vriec, odhadujem tak na 20 vriec zatiaľ. S US Steelom sme nadviazali spoluprácu už v roku 2006. US Steel nám pomohol napríklad urobiť nové koterce, oplotenia, inak skrášliť aj okolie útulku. Dnes orezáva sa krovie, pretože nám to tu, je tu veľký pozemok a nám to tu naozaj rýchlo zarastá. Opravuje sa obrovský výbeh pre psíkov, kde sa osadzujú kary siete, aby nám psíky neunikali počas výbehu. Budeme mať nový altánok a novú lavicu. Reže sa tu drevo, ktoré my používame ako palivové, keďže denne varíme pre psíkov. Dobrovoľničky z US Steelu režu koberce na menšie kusy, ktoré zase používame pod šteniatka. We help organizations for a lot of different reasons, but in particular this one, we've been helping out here. Kathy and I have been coming here since 2008, and we've really seen what a difference our employees make. Romana, the woman that runs this organization, puts her heart and soul into helping out these dogs that are in need. And over the years, with our help,
the situation here has improved a lot. So you can really see where we make a difference. I guess when I think about volunteering, I've been volunteering all my life. I've been with U.S. Steel for 25 years, and we volunteer everywhere that U.S. Steel has a facility. So I started doing a lot of volunteer work with U.S. Steel. Prior to that, volunteered with the Boy Scouts, volunteered with sports, with small children. I think it's just a way for not only myself, but our company to give back to the community. And, we have a lot of facilities here. I feel we are obligated to give something back to the community. And so I enjoy doing it. I take the opportunity every chance I get. And I love dogs. Building for arriving animals that's also build or reconstruct the dlaždiči budú do ryzos. Ten, kto ide vyplývať, sa môže zveriť. Vykonávame niekoľko druhov činností. Jednak sa pracuje na rekonštrukcii pochôdzkových chodníkov, čo je už taká tradičná záležitosť, rovnako ako napríklad natieranie drevených konštrukcií. Parkové lavice potrebujú minimálne ročne jeden nový náter, drobné záhradné stavby ako altánky, malé detské ihrisko, prípadne okolie nášho struhového jazierka. Všetko drevené konštrukcie, ktoré ten náter potrebujú. No a časť našich dobrovoľníkov vychádza do okrasnej škôlky a pomôže jedným obrovským odburinením dostať ju zasa do takého optimálneho stavu. Chodím každoročne a páči sa mi tá partia tu, páči sa mi ten kus roboty, ktorý odvedieme. Minulého roku sme boli v zoologickej, vlastne aj tu sme boli už veľakrát a stále sa pozeráme, keď sem prídeme. Toto sme urobili my, toto je za nami vidieť. Treba povedať, že i nás to motivuje. Sami si vďaka týmto aktivitám uvedomíme, čo všetko ešte treba u nás dokončiť, naprávať a je pravdou, že nebyť takýchto nárazových aktivít za pomoci väčšieho množstva brigádníkov, tak by sa mnohé veci snáď ani neudiali. Tento detský domov, vlastne satelit Slnečnica, v ktorom sa nachádzame, funguje ako jedna veľká rodina. Nachádza sa tu 11 detí, 5 vychovávateľov. Vlastne tieto deti všetko robia spolu s nami, tak ako to zvykne robiť mama a otec doma. Chlapci sa snažia pomáhať mužom, majú možnosť si vyskúšať také mužské práce a devčatá zase tu nám pomáhajú. Malovaním plotom, tu nás drevami. Oni sú vlastne zvyknutí na to, že všetko, čo robíme, robíme spolu. Záujem o prácu presne v tomto detskom dome bol veľký, pretože sa hlásila celá jedna veľká skupina oceliarov. Oni sú už taká zohraná partia na oceliarni, takže nebol problém o ľudí presne na tento detský domov. Pomáhame jednak pri tom skleníku, jednak pri tom odstraňovaní dreva. Vytvárame takú plochu, aby sa dala vlastne vytvoriť tam taká oddychová zóna, stoličky, nejaké opekanie a potom pripraviť pre deti niečo, aby mali posedenie nielen vo vnútri domova, kde určite im to vychovateľia spríjemnia, ale aj niečo vonku v prírode, v takom kvázi altánku, ktorý si tu vytvoria teraz, ktorým pomôžeme vytvoriť. Ma zaujíma práca s drevom a odnášanie toho starého skleníka rozbitého. No, tie zvyšky toho starého skleníka. Tak. Dnes maľujeme zábradlie, potom možno ešte v záhrade, keď nám zvyší čas. No a každý inde. Píli sa drevo, stromy sa orezávajú, ohnisko sa robí, rozdelení sme do skupín. Dneska je to síce trošku iné, máme tu viacej ľudí, sme vám veľmi vďační, že ste prišli medzi nás. Dnešný deň pomáha detskému domovu významne, nakoľko sa za veľmi krátky čas urobí obrovský kus práce, jednak v exteriéri, ale aj v interiéri detského domova.
Norskí študenti sa ozvali pani Falátovej, ktorá zastupuje US Steel Košice, že chcú byť partnermi tejto spolupráce. Na Vianočnú večierku vyzbierali istý obnos peňazí, ktorí investovali do detského domova, za čo sme zakúpili hojdačky, ktoré sú umiestnené nad detským ihriskom a tie pomáhajú zlepšovať ako hrubú motoriku, tak aj jemnú motoriku detí, ktoré sa v záhrade pohybujú. US Steel Košice! Výborne, máme? Máme. Ja som mal zavreté oči. Naša nezisková organizácia Klub Foresta Gampa bola založená 2 mamičkami, mnou a mojou priateľkou, ktoré máme tiež dieťa s postihnutím a venujeme sa týmto deťom. Chceme im zlepšiť trošku ich život, aby sa im uľahčil vlastne ten handicap. US Steel nás oslovil a nám aj pomohol v minulom roku prvýkrát v rámci Dní dobrovoľníctva s tým, že v minulom roku sme maľovali oplotenie vonkajšieho areálu a tento rok sa tiež veľmi tešíme, že nás zapojili do tohto projektu a pokračujeme v skrašľovaní vonkajšieho areálu. Čo tu dneska robíte? Malujem, akurát stĺp, osletenie. Mojím takým životným krédom bolo od nastúpenia do železiarny byť verným pracovníkom. Od 60. roku do teraz, kým človekovi zdravie slúži, tak som verný podniku. Našli sme si čas celá rodinka, mám tu aj syna aj manžela. My natierame plot, manžel pomáha s kolegami zutulňovať zadnú časť. Prvoradým cieľom je to, aby detičky sa dobre tu cítili, aby mali to prostredie zutulnené a skultúrnené. Za éry môjho riaditeľovania, keď si tak spomínam, tak každý rok US Steel u nás strávi jeden deň dobrovoľníckou prácou, takže keď zrátam moje roky, tak 5. rok počas doby môjho riaditeľovania v Košickej zoo. Naša zoo je v podstate najväčšia v Európe a na to nie je dostatok finančných prostriedkov. Napríklad tento priestor sa natiera s odstupom takmer 6 rokov prvý raz. Ten priestor tých afrických kopytníkov bol postavený začiatkom 90. rokov a tie vnútorné ohrady sme aj vďaka Dňu dobrovoľníkov mohli natrieť vlastne po takmer 30 rokoch prevádzkovania toho priestoru. Na tých ohradách už je to aj vidieť a ja som veľmi rád, že tá zoologická dostáva aspoň tú takú dobrú, poctivú kozmetiku, pretože na nové ohrady nie je. Skutočne my máme 65 hektárov obslužnej plochy a máme mnoho vecí v havarijnom stave, ktoré postupne dávame do poriadku. Takže ide aj o to množstvo tých rúk, pretože my vlastnými silami nie sme schopní dať dohromady ani takú veľkú partiu ľudí. A to všetko za ten jeden deň, čo sa podarí, nám skutočne pomáha hlavne v tom, že je to vidieť na tom vizuále tej zoologickej záhrady, že niečo sa tu deje a niečo pozitívne s tým areálom sa takisto deje. Dni dobrovoľníkov, ktoré organizujeme, je výborná akcia, má to veľmi dobré ohlasy aj medzi našimi zamestnancami, je o to veľký záujem, dokazuje to každoročne prihlasovanie, kedy do 2 dní sú všetky aktivity zaplnené. Je to príjemný deň strávený s kolegami. Je to také konkrétne v zoologickej záhrade rodinné, keďže prichádzajú mi tu celé rodiny s deťmi, deti si prejdú zoologickú záhradu a rodičia pracujú. Myslím si, že každý z toho má veľmi dobrý zážitok. My family and I love the Košice Zoo, so this is why we signed up for the place. You know, like I said, we love coming to the zoo, so it's just felt natural to be able to come and help out. Nachádzame sa pri obci Trstené pri Hornáde, lepšie povedané medzi obcami Trstené pri Hornáde a obcov Skároš na cyklotrase. Cyklotrasa, je to medzinárodná cyklotrasa Košice-Šaroš-Patak.
A tu pri tejto cyklotrase naše občianske združenie Priatelia trstenskej prírody už druhým rokom vysádza alej priateľov prírody. Vysádzame lipy. Vidíte, vzrastlé lipy už a je tu spolu už s dnešnou vysadbou ich je tu spolu 80. Takže kolegovia z US Steel pomohli vysadiť ďalších 10 lip. Osadili sme informačný panel, drevenú konštrukciu, na ktorý osadíme informačný panel grafiku, kde budú zábery aj z dnešnej akcie. Osadili sme 2 lavičky dubové, ktoré dodala obec Károš, ktorá s nami tiež úzko spolupracuje na výsadbe tejto aleje. Dúfame, že tie lavičky prospejú všetkým, ktorí tu budú prechádzať, či ako cyklisti, ako turisti a môžu si oddychnúť a pokochať sa tým nádherným výhľadom. Ja ako zamestnanec US Steelu som veľmi poďačný firme, že podporuje takéto aktivity. Naše občianske združenie už využilo niekoľko výziev, či už cez Karpatskú nadáciu, v programe Spoločne pre región. Už sme urobili kopu práce za finančné prostriedky, ktoré sme dostali od našej firmy. Sme zrevitalizovali mŕtve rameno Hornádu, vysadili sme už na iných miestach veľa stromov, vytvorili sme oddychové miesto. Takže naši kolegovia z firmy, myslím, že môžu byť spokojní, keď tu prídu ako cyklisti alebo turisti, tak proste firmu je cítiť všade. Na detskej železnici nám pracovalo viacero tímov a mnohé z nich robili odborné práce, ktoré by si inak železnička nevedela sama zabezpečiť. Napríklad mali sme tam 3 partie zváračov, jedna skupinka pracovala s drevom, 2 naši kolegovia zamestnanci opravovali párny rušeň Katka, takže veľmi špeciálne zručnosti našich zamestnancov sme vedeli využiť, ale takisto sme mali viacero skupiniek aj na trati, kde dávali pemzu, štrk a jedna skupina na Alpinke čistila celý areál, aby bol zase krajší, aby tam návštevníci mali priestor na hranie a oddych. Dnes som si vybral túto krásnu lokalitu, kde chodím veľmi rád aj so svojimi deťmi, takže som rád, že sme tu, vyšlo nám počasie a naozaj výborná nálada. Urobilo sa neuveriteľné množstvo práce. Nedá sa porovnať, keď sme tu 2, 3, 4 dobrovoľníci a snažíme sa niečo robiť s tým, že príde 50 ľudí z US Steelu a chopia sa náradia, chopia sa svojej práce a urobia skutočný kus práce. Tak ako v Lani aj dnes sa toho veľa podarilo, bez tejto pomoci by sme celú túto dĺžku trate, celý tento rozsiahly areál nedokázali udržiavať v takom stave, aby sa tu turistom a návštevníkom páčilo. Takže sme veľmi vďační spoločnosti US Steel, že takto pomáha regiónu a konkrétne aj nám a veríme, že v budúcnosti to bude pokračovať. The best thing in this event was seeing the smiles on all of the children's faces when they were going by on the rail line and being able to enjoy this area and being on the train. I think it's wonderful for them and I'm glad we can help to make it possible.